Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Na dnešnom rokovaní zastupiteľstva, ktoré bolo jedne zvolené v zmysle príslušných predpisov. A prešli by sme k programu, ktorý ste obdržali, ktorý bol zverejnený. Dala by som hlasovať za program, ktorý ste obdržali, ktorý bol zverejnený. Predpisov 2. Ďakujem. Držal sa niekto, kto je proti. Má nejaký návrh, niekto doplnenie do programu k tomuto, ktorý bol zverejnený? Keď nie, tak prejdeme k ďalším veciam, a to je voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem inžiniera Štefana Bálku ako predsedu, magistru Búciovu Ivanu ako členku a inžiniera Vladimíra Dánku ako člena. Dávam hlasovať tento návrh. Kto je za? Ďakujem. Držala sa niekto? Je niekto proti? Do mandátovej komisie navrhujem magistra Vladimíra Černáka ako predseda, pán Jozef Paciga ako člen, pani Mária Budinská ako členka. Hlasujeme. Ďakujem. Je niekto proti? Držal sa hlasovania niekto? Ďakujem. Za zapisovateľku určujem inžinierku Ivanu Kupčiovú a za overovateľku inžinierku Danielu Kuzminovú. Prešli by sme k bodu 2, a to je to monitorovanie a hodnotenie napĺňania programu hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Žarnovica za rok 2023. Tento materiál predkladá Pavel Vúdec, projektový manažer. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Tak ako minulý rok, tak aj tento rok je povinnosťou, teda potrebou, aby plán hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja bol monitorovaný a hodnotený a aby toto hodnotenie a monitorovanie bolo schválené zastupiteľstvom. Materiál, ktorý som vám predložil, bol vypracovaný v spolupráci s ostatnými kolegyňami a kolegami z mestského úradu, plus samozrejme sme oslovili aj verejnosť, to znamená podnikateľov, ktorí podnikajú v Žarnovici, a takisto sme zbierali údaje či už z verejne dostupných zdrojov, alebo z verejne dostupných zdrojov. Ak by ste mali nejaké otázky k tým merateľným ukazovateľom alebo k naplneniu merateľných ukazovateľov, ktoré som uvádzal, tak nech sa páči. Ďakujem za rozpravu k tomuto materiálu. Kolegovia a kolegyne, ak máte otázky k vyhodnoteniu, keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje monitorovaciu správu PHSR mesta Žarnovica za rok 2023. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu 3. Sú to prevodenie nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Pod bodom 3.1 máme žiadosť inžiniera Grahama Gregora z ulice Bystrickej v Žarnovici o riadenie vecného bremena na pozemku vlastníctve mesta Žarnovica, plynová prípojka. Materiál predkladá magistrána Kopernícka, vedúca správy majetku mesta. Inžinier William Gregor si požiadal mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Ide o plynovú prípojku, ktorá má byť vedená pod povrchom zeme a má slúžiť na pripojenie jestvúcej stavby rodinného domu. Jednorazovú odplatu za zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta navrhujeme určiť podľa zásad hospodárenia nakladania s majetkom mesta Žarnovica, ktoré budú platné v čase uzavretia tzv. Riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Žiadosť bola prerokovaná na komisiách, kde komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia aj komisia financií a správy majetku vzala na vedomie predmetnú žiadosť a nemala výhrady k zriadeniu plynovej prípojky. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu.
Vidím, že asi nikto nič, lebo už vyhajú kartičky. Ďakujem pekne, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými predpismi zriadiť časovo neobmedzené vecné bremeno, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Všetci sú za. Pod bodom 4 máme smernicu organizačný poriadok Mestského úradu 7. vydanie. Tento materiál predkladám ja. S účinnosťou od apríla 2010 zústa zákona o obecnom zriadení priniesla právo vydávať organizačný poriadok Mestskému úradu z obecného zastupiteľstva aj na starostu obce, čiže na primátora. Od 1.10. sme aktualizovali 7. vydaním náš organizačný poriadok Mestského úradu v Žarnovici. No a súčasne sa ustanovila povinnosť primátora informovať mestské zastupiteľstvo o tomto vydaní. Oproti pôvodnému poriadku, ak si to pozriete, tak sa presunuli niektoré kompetencie v rámci úradu. Potom napríklad mali sme predtým mestskú radu, máme tam pracovné rokovania. Čo život priniesol aj z praxe, tak sa to popresúvalo. No a teraz sme predložili tento materiál vám na prerokovanie a ako informáciu. Ak máte otázky k tomuto, nech sa páči, otvára rozpravu. Nech sa páči, pán kolega Pejš. Ja hlavnému kontrolorovi, v tej tabulke je nakreslený, že ho riadi mestské zastupiteľstvo. Môžeme o tom diskutovať, šťastie áno. Riadi ho mestské zastupiteľstvo ako v hodnotení výsledkov práce, schvaľovaných odmien a tak ďalej. Ale myslím si, že má uzavretý pracovnoprávny vzťah s mestským úradom. Takže by mal byť riadený aj štatutárnym zástupcom mesta, to je pán primátor. Ono to je vlastne váš primátor mesta a zastupiteľstvo, keďže zastupiteľstvo volí hlavného kontrolóra a v náväznosti na to je aj hlavný kontrolór. V tejto organizačnej štruktúre primátor riadi prednostu, zástupcu primátora, mestskú políciu a svoju kanceláriu. Primátor mesta a zastupiteľstvo sú na jednej úrovni, neuhľadáme si úlohy navzájom a tým pádom vlastne, keďže je kontrolou volený mestským zastupiteľstvom, ale samozrejme má kompetencie v zmysle zákona, kde môže uložiť kedykoľvek nejakú tú úlohu alebo teda do plánu kontrol nejaké tie veci aj primátor mesta kontrolórke. Áno, práve preto by som ho dal pod primátora a pod mestské zastupiteľstvo. Ale zastupiteľstvo. Keby som si ho ja určila a vám ho len o to oznámim, tak vtedy by sme o tom mohli polemizovať. Túto odpoveď nespochybňujem, ja len spochybňujem nakreslený tento gram. Ale druhá otázka, nepochopil som, čo je mestské zastupiteľstvo a pracovné stretnutia mestského zastupiteľstva. Tie predsa zvoláva primátor mesta. Áno, ale sú vlastne v štatúte, keďže mestské zastupiteľstvo, predtým predchádzala mestská rada, tak sme dali komisie zastupiteľstva, pracovné stretnutia, aby všetci mali informácie, a sú to výbory mestských častí. Keďže výbory mestských častí, takisto nemáme tu na tých ľudí, ale sú to poslanci a občania, ktorí si teda navrhli poslanci, preto to je vlastne pod tým mestským zastupiteľstvom, že to jedno vlastne vyplýva s tým druhým. Ja sa vlastne vrátim k tomu, primátor mesta riadi takisto zástupcu primátora, mestská polícia, tiež je to tam pod tou úrovňou zhruba, ako je ten hlavný kontrolór, ale tu je ten mestské zastupiteľstvo. Zástupca primátora, keď je, tak primátor oznamuje zastupiteľstvo, že kto je jeho zástupca. Takže tu je tá odpoveď aj na kontrolóra, aj na toho zástupcu. Ale ak by to malo byť nižšie alebo inou farbu, tak poviem k tomu, čo tu kreslím. Ja som sa len spýtala. Vyjadril som sa k súgrašku. Ďalšia otázka kolegov, kolegy. Keď nie, tak dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie poriadok smeritu číslo 1, organizačný poriadok v takom znení, ako sme ho predložili na zastupiteľstvo. Nech sa páči, hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, je niekto proti? Nie, ďakujem pekne. Pod bodom 5.1 máme výročnú správu mesta Žarnovica za rok 2023. Tento materiál predkladá Ineka Svetlana Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, máš slovo. Po skončení hospodárskeho roka mesto spracuje záverečný účet a v nadväznosti na záverečný účet konsolidovanú účtovnú závierku. Ku konsolidovanej účtovnej závierke vstupujú všetky naše spoločnosti, rozpočtové organizácie a naša mestská spoločnosť s ručením obmedzeným. K nemu sa do registra ukladá výročná správa, ktorá má administratívny charakter,
V nich sú zhrnuté všetky účtovné a ekonomické informácie zo záverečného účtu, ale zároveň sú tam zhrnuté aj informácie o samospráve, významných udalostiach roka z oblasti kultúry, školstva, sociálnej oblasti, športu, investícií, cestovného ruchu a podobne. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Ak ste si to pekne prečítali, všetkých skoro 84 strán a niečo vám nie je jasné, tak ste sa mohli opäť na pracovnom rokovaní a ak ste to nestihli, tak sa pýtam dneska. Je to síce len ako uznesenie, že berie na vedomie, ale predsa ak vám niečo nie je jasné, sa páči. Keď nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mesta Žarnovica za rok 2023. Tak ako bola predložená. Hlasujeme. Všetci sú za. Ano. Ďakujem pekne. Pod bodom 5.2 máme správu nezávislého auditora ke konsolidovanej účtovnej závierke mesta Žarnovica za rok 2023 a výročnej správe mesta Žarnovica za rok 2023. Ďakujem. Následne po spracovaní uzávierky a výročnej správy auditor overí presnosť a správnosť účtovania, účtovných podkladov a závierok a vydá k tomu správu nezávislého auditora. Všetky tieto dokumenty budú uložené do registra účtovných závierok. Ďakujem. Takisto otváram rozprávu k tomuto materiálu. Ak nemáme, tak končím rozprávu a dávam návrh na uznesenie. Keby som poupravila skloňovanie, tak ako vám to prečítam, si myslím, že by mohlo byť správne. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora z overenia konsolidovanej účtovnej závierky a hospodárenia mesta Žarnovica za rok 2023 a výročnú správu mesta Žarnovica za rok 2023. Hlasujeme. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nie, všetci sú tak. Ďakujem pekne. Pod bodom číslo 6 máme návrh na zmenu rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 11 roku 2024, materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Týmto rozpočtovým opatrením upravujeme celkové príjmy a celkové výdavky vo výške 6200 eur. Vykonávame administratívnu úpravu vo výške 20 229 eur, kde meníme kód stroja. Je to v nadväznosti na účtovanie a usmernenie o účtovaní z Úradu práce sociálnych vecí a rodiny na tzv. Stravovanie. Taktiež navyšujeme bežné príjmy v rozpočtových organizáciách. Sú to poplatky od rodičov v zmysle všeobecne záväzného nariadenia o poplatkoch, ktoré platia rodičia za deti v EŠKD v centre voľného času. Zároveň tieto príjmy navrhujeme vo výdavkovej časti ponechať rozpočtovým organizáciám, a to Centru voľného času a základnej škole, konkrétne Školskému klubu detí. Ďalej presúvame 20 000 eur na Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti na vypracovanie fotovoltaiky, ktoré zhrnutie máte v prílohách tejto dôvodovej správy, kde sú vlastne uvedené aj z Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky informácie o tom, že nám odporúčajú, aby sme znížili emisie skleníkových plynov, ktoré momentálne máme vo vyššej percentuálnej miere. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Otváram rozprávu k tomuto návrhu na zmenu rozpočtu. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtového opatrenia číslo 11 roku 2024 v zmysle príslušne ustavených podľa predloženého návrhu. Hlasujeme. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za. Je nikto proti? Ďakujem. Ideme k bodu 7, kde máme projekt základnej školy v škole aj mimo školy, v budúcnosti lepšiu zvolím. Matia predpadá magistra Miroslava Tenderská, riaditeľka základnej školy. Pani riaditeľka. Áno, takže tento projekt vlastne v takom znení, ako ste ho obdržali, je zameraný vlastne na pomoc a vzdelávanie podporu rómskych žiakov, ktoré je zamerané na
ten anglický jazyk, doučovanie aj z ostatných predmetov. Všetko? Ďakujem pekne. Otváram rozpravu. Kolegovia, pýtajte sa. Inžinier Kmeď? Ja sa chcem spýtať, pani riaditeľka. Tuto sa píše čiastkové ciele, hneď na začiatku. Zlepšiť komunikačné zručnosti, zlepšiť čitateľskú gramotnosť, rozvinúť praktické komunikačné zručnosti v anglickom jazyku. Akou formou sa to dá, keď? Akou formou sa tie deti budú motivovať, aby sa tá komunikačná zručnosť, tá čitateľná gramotnosť zlepšila u tej rómskej menšiny alebo u tých rómskych detí? Také majstrovstvo, pani učiteľie, ktoré vlastne si zvolia nejaké metódy, formy, ktoré vlastne uplatňujú potom na tom svojom krúžku, ktorý realizujú. Čiže v prvom rade tam bolo dôležité zmotivovať tých detí, aby prišli a ten záujem bol. Takže fungujú od septembra, ale... Základný problém je, že je dochádzka. No dochádzka, jasné. Zvládne dochádzku, tak sa nám... škole... Ale žiadny špeciálny pedagóg na to nebude? Nie. Je to len v rámci vlastných pedagogických síl základných? Áno, zbor. Ale akože na tom sa zúčastňuje jednak pani učiteľka anglického jazyka a pani asistentky, ktoré robia potom také doučovanie. A kto učí na tú školu? Vier Krajnová. Vier Krajnová. A ešte takú jednu otázku k tým čiastkovým cieľom. Budovať svoju sebahodnotu a svoju sebadôveru. Ako? To tiež na takejto nejakej hodine niekto ich bude motivovať? Alebo ako ich presvedčiť? Akože podporili ich, aby si asi aj dôverovali, verili, aby teda sa nebali a teda rozvíjali tie zručnosti komunikačné. Takže, dobre, ako, ďakujem. A môže sa toho zúčastniť aj iní žiaci, ako nerómsky žiaci? Je to prerómsky. Je to len prerómsky? Je to prerómsky. Zapájanie sa vlastne, integrácia. Ja chcel som sa spýtať, akou formou sa to dá, aby sa motivovali, alebo ja neviem, či na to sú nejaké špeciálne pedagogické zručnosti, špeciálni pedagógovia, alebo výlety do Anglicka, alebo ja neviem čo. Áno, to má byť dochádzali do školy, lebo to je najväčší problém, ale keď sú v škole, tak zúčastňujú sa. Akože je tam tá zatiaľ tá aktivita, alebo tá snaha. Alebo teda tie pani učiteľky stále teda snažia sa na ten krúžok pritiahnuť, pretože hej, oni majú tendenciu aj odchádzať, ale musia ich trošku ponaháňať. Dobre. Ďakujem pekne. Pre mňa je to ťažké. Ja za mňa takú poznámku, spomínali ste Vierku Rajnohovú, ja to čítam, ja osobne poznám aj Katku Totovú, takže pre mňa je už to taká záruka, že ona je kreatívna, že to vie asi robiť. Áno, rozprávali sme sa teda o pani učiteľke anglického jazyka, takže som preto reagovala na Vierku, ale povedala som aj pani asistentky, takže jednou z nich je Katka Totová, ktorá aj vlastne má vyštudované, hej, pre túto oblasť rómskych žiakov, má svoje vzdelanie. Ja pekne vidím, že nie len teda žiakov zaujal tento projekt, ale aj kolegov poslancov. Ja? Čiže to je z toho zbrodenie do benci dospelých ľudí, ako sa dá. Ale tak jasné, že ak pýtame sa na to, to je to nie, ako materiál dáva, aby sme sa popýtali. Sú ďalšie otázky ešte k tomuto materiálu? Keď nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje realizáciu aktivít projektu v škole aj mimo školy budúcnosti lepšiu zvolím. Za predmetom realizovať počas školského roka súbor systematických aktivít v špeciálne nastavených podmienkach s využitím vrodených talentov a schopností rómskych detí a akceptovaním ich prirodzeného prostredia a vzťahov. Spolufinancovanie minimálne 5% celkových nákladov na projekt. Hlasujeme. Zdržal sa niekto hlasovania, nie niekto proti? Nie, ďakujem. Pod bodom 8 máme vyhodnotenie koncepčných zámerov rozvoja škôl a školských zariadení riaditeľskej pôsobnosti mesta Žarnovica a pod bodom 8.1 to takéto vyhodnotenie koncepčného zámeru predkladá základná škola na ulici Pána Kráľa v Žarnovici za školský rok 2020-2024. Pani riaditeľka Cenderská má slovo. Ďakujem pekne.
Takže vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja školy. Dokument bol prerokovaný na pedagogickej rade 27. augusta, následne bol prerokovaný na rade školy 2. októbra a bol odporúčený na schválenie aj zastupiteľstvo. Takže ak máte nejaké otázočky, nech sa páči. Pokladám opravu tomuto materiálu, ak sú nejaké otázky. Mnohí členovia, poslanci sú členovia aj rady školy, takže sa materiálom sa oboznámili. Keď nie sú otázky, tak ukončujem rozpravu a dávam národné uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja základnej školy na ulici Fraja Krála 838/17 Žarnovice za školský rok 2023/2024. Hlasujeme. Zdržal sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Nie, takže všetci sú za. Pod bodom 8.2 je vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja materskej školy na ulici Andrea Sládkoviča 1133 Žarnovice za školský rok 2023/2024. Materiál takisto predkladá pani riaditeľka magistra Žanet Antalová. Ďakujem za slovo. Predkladám vám materiál vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja materskej školy na ulici Andrea Sládkoviča za školský rok 2023/2024. Materiál bol prerokovaný v pedagogickej rade, ako aj v rade školy 3. októbra 2024. Rada školy, ako aj pedagogická rada ho odporúča zriadivateľov mesta Žarnovica schváliť. Ďakujem za slovo. Ďakujem aj ja. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Keď nie sú otázky, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja materskej školy na ulici Andrea Sládkoviča Žarnovici za školské rok 2023/2024. Hlasujeme. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pod bodom 8.3 máme vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja základnej umeleckej školy na ulici Dolnej, zároveň za školský rok 2023/2024, takisto predkladá materiál riaditeľka základnej umeleckej školy, akademická Mariáka Zuzana Komendová. Dokument vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja základnej umeleckej školy za školský rok 2023-2024 bol prerokovaný v pedagogickej rade 27. augusta 2024 a v rade školy 26. septembra 2024. Rada školy odporúča zriadovateľu hlavy mesta, mestu Žarnovica, ako aj mestskému zastupiteľstvu menovaný dokument schváliť. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak máte otázky, kolegovia, pýtajte sa pani riaditeľka, je tu k dispozícii. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja základnej umeleckej školy na ulici Dolnej v Žarnovici za školský rok 2023/2024. Hlasujeme. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nie, tak všetci sú za. A k tomuto bodu posledný koncepčný zámer je vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja školského zariadenia Centra voľného času na ulici Fraja Krála v Žarnovici, takisto za školského 2023/2024. Materiál predkladá magistra Iveta Obertlíková, riaditeľka Centra voľného času. Ďakujem veľmi pekne. Takisto vám predkladáme vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja škola školských zariadení Centra voľného času na ulici Fraja Krála 838/17 Žarnovici za školský rok 2023-2024. Tento materiál bol schválený na pedagogickej rade aj na rade školy už v mesiaci máj, nakoľko sme predpokladali podľa plánu predkladania materiálu do zastupiteľstva, že sa bude pred tento bod prerokovávať v septembri, podľa toho, čo sme dostali predtým, takže akože bolo tu trošku skôr. Ďakujem. Otázky na pani riaditeľku, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Keď nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja školského zariadenia Centra voľného času na ulici Fraja Krála v Žarnovici v školskom roku 2023-2024. Hlasujeme. Dvaja sa zdržali. Je niekto proti? Nikto nie je proti, ostatní sú za.
Ukončili sme bod 8 a plynule prichádzame k bodu 9, kde máme návrh školských vzdelávacích programov a výchovných programov škôl a školských zariadení zakladateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. A pod prvým bodom máme inovovaný školský vzdelávací program základnej školy na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici. Má teda prekladá riaditeľka základnej školy magistra Miroslava Cenderská. Ďakujem pekne. Takže materiál inovovaný školský vzdelávací program s názvom Škola plná života základnej školy na ulici Fráňa Kráľa bol prerokovaný na pedagogickej rade 27. augusta, následne bol prerokovaný na rade školy a rada školy odporúčila mestskému zastupiteľstvu na schválenie. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto materiálu, inžinier Kmeď. Pani riaditeľka, ja sa chcem spýtať, dočítal som sa v tomto materiáli bod 7.2 vnútorný systém kontroly hodnotenia zamestnancov školy. Pozri pracovný poriadok pre zamestnancov základnej školy platný od 1.10.2010. Netrebalo by hore vydelať a prepracovať na novší, veď sme ju za 14 rokov prežili. Tento bol revidovaný, tak asi nie je to zaznačené. Môže byť, že takže asi sa uspravedlím, že to bol zaznačené. Tak, potom len doplniť alebo opraviť dátum. A podobne požiadavky na kontinuálne vzdelávanie zamestnancov školy. Pozri vnútorný predpis kontinuálneho vzdelávania platný od 1.1.2012 do 31.12.2016. Ten predpis bol platný do 2016, je platný aj teraz, 2024? Áno, ale v podstate tieto veci stále platia, len sú možno aktualizované, hej, lebo v podstate tam ide o vzdelávanie je to chyba len písaní tu a keby si išiel pozrieť ten odkaz na stránku mesta, teda školy, tak nájde tam tie dokumenty také, aké sú podľa dátumu, hej? Neviem, či je to zverejnené toto priamo na stránke školy, ale sú tam aktuálne, mám tam akože plán profesijného. Mm-hmm. Hej. Ja to verím, že mohla nastať chyba, ale potom nemôžeme hlasovať za takýto materiál, v ktorom nie sú odkazy na staré predpisy, ktoré nie sú platné. To je môj postreh. A už len, čo to je skratka ISCET1 a ISCET2? To je vlastne nižšie stredné vzdelávanie, to má vlastne takú skratku. To je anglické, alebo ako ja neviem, to teraz momentálne. Odvolávali sme sa na to, nikde to nebolo písané. To je vlastne ministerstvo školstva uvádzané oficiálne ako ISCET1 a ISCET2. Dobre, toľko k mojim otázkom. Ďakujem za odpoveď. Ďakujem. Ďalšie otázky. Tento materiál bol aj v rade školy, ako povedala pani riaditeľka. Máme tam kolegov poslancov, tak sa tiež môžu vyjadriť, či si to všimli, nevšimli, alebo teda, a čo sa rozoberalo na tej rade školy. Tak neviem, či sú nejaké otázky. Keď nie, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje inovovaný školský vzdelávací program základnej školy na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici, tak ako je predložený. S možno chybou písaní. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za, nikto proti. Zdržala sa pani Zuziová a inžinier Kmeď. Pod bodom 10 máme správy o východno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení zakladateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Pod bodom 10.1 je správa o východno-vzdelávacej činnosti základnej školy na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici za školského 2023-2024, pani riaditeľka. Správa o východno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach za školský rok 2023-2024 bola rovnako ako ostatné dokumenty schválená na pedagogickej rade, následne na rade školy a odporúčená na schválenie mestskému zastupiteľstvu. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, tak končím rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje správu o východno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach základnej školy na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici za školské 2023-2024. Hlasujeme. Za, je niekto proti? Zdržal sa hlasovanie? Nie, všetci sú za.
pod bodom 10.2 máme správu o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti materskej školy na ulici Andrea Sládkoviča v Žarnovici za školské 2023-2024. Pani riaditeľka Žana Dantalová, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Predkladám mestskému zastupiteľstvu správu o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti materskej školy za školský rok 2023-2024. Správa bola predložená pedagogickej rade 28. augusta a rade školy 3. októbra. Obidvomi týmito orgánmi vlastne bola odporúčená na schválenie zriaditeľovi ako aj mestskému zastupiteľstvu. Ďakujem za slovo. Ďakujem aj ja. Otváram diskusiu alebo rozprávu k tomuto materiálu, inžinier Hmeď. Pani riaditeľka, ja sa chcem pekne spýtať, koľko je maximálna kapacita jednej školky, druhej školky alebo dokopy? Máme 128 miest v materskej škole Andreja Sládkoviča a 40 na elokovaných triedách. To je 168. V tuto správe píšete, že navštevovalo materskú školu k 15.9.2023 170 detí. Je to správa? Áno, je to správa. Môžeme? Môžem odpovedať? Sú tam jednak deti, aj ktoré mali individuálne vzdelávanie doma. To sú vlastne deti, kde rodičia vlastne poprosia o to, aby mohli deti vzdelávať doma. To sú predškoláci. A keď o to vlastne a v podstate splňajú požiadavky, ktoré sú dané zákonom, tak áno, umožníme im to a tým pádom vlastne môžeme navýšiť túto kapacitu. Takže vy skoro v podstate bežíte na nejakú 95% kapacitu? No, máme no. Plné, máme plné obidve, áno, máme obidve plné. Personál sa na tom dobre? Zatiaľ, chvála Bohu, dobre. Pomáhajú nám vlastne aj asistent a odborný zamestnanec, ktorý vlastne v prípade potreby, že teda máme deti nejaký so špecifickými potrebami, tak príde do triedy a pomáha ešte aj pani učiteľka. Ďakujem. Ďalšie otázky? Keď nie, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici za školské 2023-2024. Hlasujeme. Je niekto proti? Držala sa. Všetci sú za. Posledný materiál v tomto bode máme, ešte nie predposledný. Máme správu o výchovno-vzdelávacej činnosti je výsledkom podmienka základnej umeleckej školy na ulici Dolnej v Žarnovici školskom roku 2023-2024. Pani riaditeľka základnej umeleckej školy, magistra, teda akademická maliarka Zuzana Komentová, nech sa páči. Ďakujem. Dokument správa o výchovno-vzdelávacej činnosti je výsledkom a podmienkach základnej umeleckej školy v Žarnovici v školskom roku 2023-2024 bola prerokovaná na pedagogickej rade dňa 27.8.2024 a na rade školy 26.9.2024. Obidve tieto rady odporúčajú zriaďovateľovi mestu Žarnovica a mestskému zastupiteľstvu tento dokument schváliť. Ďakujem. Odpovedám rozprávu tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, je výsledkom a podmienka základnej umeleckej školy na ulici Dolnej Žarnovici, školstvo roku 2023-2024, tak ako bola predložená. Hlasujeme. Je niekto proti? Držal sa? Všetci boli za. Posledný materiál k tomuto bodu je správa o výchovno-vzdelávacej činnosti, je výsledkom a podmienkach centra voľného času na ulici Pána Kráľa v Žarnovici za školské 2023-2024. Takisto materiál predkladá magistra Iveta Obertníková, riaditeľka centra voľného času. Ďakujem. Takisto vám predkladáme dokument správa o výchovno-vzdelávacej činnosti, je výsledkoch a podmienkach centra voľného času v Žarnovici za školský rok 2023-2024. Tento dokument bol takisto v septembri prerokovaný na pedagogickej rade a takisto aj na rade školy. Ďakujem, otváram rozpravu. Hlasa inžinier Kmeď. Chcem sa spýtať pani riaditeľky. Pani riaditeľka, prosím ťa, počet žiakov 178. Keby sme odčlenili futbalistov, koľko zostalo tam na dvoch pedagogických pracovníkov žiakov? Lebo predpokladám, že tí odčlenení boli väčšinou futbalisti, o ktorých sa starali tí nepedagogickí pracovníci. Momentálne, keďže ešte akože zber
zber žiakov alebo teda členov centra voľného času budeme v podstate akože do výkazu robiť až k 31.10. teda tohto mesiaca, a momentálne máme 114 detí zapísaných na tento školský rok. My sme presunuli pod centrum voľného času záujem fotbalový krúžok, alebo neviem, ako to mám presne definovať, keby sme tento krúžok, toto odvetie týchto fotbalistov dali von z centra voľného času, aký záujem je tam detí? Koľko by nám zostalo z tých 114 teraz? 114. No tých 114. Áno. Ako futbalistovi 80 už nefunguje krúžok pod centrum voľného času ako futbalisti, aj iní mesta, aj to takto sme vlastne riešili ako havarijný stav futbalistov minulý rok, takže 114 je a 78 bolo minulý rok, lebo tých futbalistov je 80 bolo cca, hej, plus minus. Zvláda 114 detí, dvaja pedagogickí pracovníci? No, máme ešte troch externých zamestnancov, teda na dohodu o vykonaní práce. Radoslav Volký mládež, Jozef Kováč karate, a ten tretí? No, máme ešte pani Andreju Bystriansku na mažoretu. Bystriansku mažoretu. Áno. Aj tanečnú pohybu a prípravu. Áno. Takže zvládate to, alebo je to také na hranici? Zatiaľ to zvládame. Dobre. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky? Pán Bakoš. Ja tu čítam v tej správe, kde sa píše z celkového futbalu, že vlastne vznikol tam nejaký nový subjekt, nejaké informácie o tom máme, a je to taká poznámka, že niektoré veci dodnes neboli finančne ani zmluvne doriešené s tým medzi centrum voľného času a tým novým subjektom. To, aké tam ide konkrétne veci, môžem sa tomu nejako vyjadriť? Môžem sa vyjadriť k tomu asi tak, že v podstate tak, ako som písala v tej správe, ktorú som vám posielala, že do konca mesiaca jún, keď akože ešte pracovali fotbalisti akože pod nami, tak v podstate akože všetko bolo v poriadku. No ale potom vlastne akože občianske združenie MFK, ktoré vlastne mesiaci júl skončilo len o dvoch členoch, a v podstate tým, že Centrum voľného času a toto občianske združenie malo podpísanú tú zmluvu, ktorú sme v podstate spolu robili takto pred rokom, tak vlastne akože toto občianske združenie kvázi akože využívalo podmienky a teda na trénovanie na štadióne. S tým ale, že v podstate deti, ktoré tam trénovali v podstate od tej predprípravky až po mužov, už neboli registrovaní v občianskom združení MFK Žarnovica od mesiaca júl, ale už boli preregistrovaní do združenia FK, akciová spoločnosť, kde vlastne akože štatutárom sa stal pán Suchy. A oni v podstate akože využívajú teda akože štadión, aj priestory, ktoré vlastne akože sme my mali zazmluvnené. Hoci už od mesiaca 15. júla, ako trénujú, tak už vlastne oni nie sú členmi Centra voľného času, čiže my nemáme v podstate od futbalistov žiadny príjem, ale výdaj máme asi taký, že Museli sme riešiť a zaplatiť rozbité okno, ktoré bolo rozbité pred Gypsy Festom, v sume 202,40. Potom sme zaplatili elektrickú energiu, podotýkam do mesiaca september, 101,45, a vodu, vodné a stočné, v sume 130 eur. Ďalej v podstate ešte výdavky nám budú v podstate vyčíslené za vodu a elektrínu a teplo za obdobie mesiaca 10 až 11, 24. Takže takéto my máme výdavky na fotbalistov z toho titulu trénovania, ale teda akože príjem tam nie je žiadny, a v podstate oni už akože s centrom voľného času ako ten nový subjekt
nemá spravenú akože žiadnu zmluvu, ale oni sa v podstate akože odvolávajú na to, že však občianske združenie MFK má zmluvu s Centrom voľného času. Áno, zmluva z našej strany v podstate akože kvázi platí s tým, že využívajú priestory štadióna, ale zase z ich strany zmluvné podmienky neplatia, pretože nemáme my žiadne školné od tých členov, ktoré sú tam. A nemajú záujem. Niekoľkokrát som mailom, telefonovala som a tak ďalej. Nemala som žiadnu odozvu a do dnešného dňa som nedostala žiadnu odpoveď, hoci som sa teda snažila, že či teda akože budú spolupracovať naďalej s Centrom voľného času alebo nebudú, takže je to úplne na mŕtvom bode a FK v podstate akciovka alebo SROčka v podstate prerušila alebo zrušila alebo ako by som povedala ukončila svoju činnosť, ale na základe toho, že štadión v podstate oni aj všetky tie služby využívajú, my ich platíme a vlastne akože de facto trénujú tam deti, ktoré nie sú členmi MFK, ale FK. Aký je váš postup v tomto smere? Ja by som sa nalietala trochu do minulosti, ale aj fakt kratosti. Keď sme zachraňovali futbal, teda celkové MFK Žarnovici aj spolupráci s rodičmi, tak sa nastavila zmluva medzi mestom a Centrom voľného času. A Centrom voľného času z MFK si nastavovali nejaké podmienky. Nastala situácia, že vlastne vznikla nová SROčka, futbalový klub, alebo športový klub, už neviem presne, ako sa volajú, s tým, že FK, hej, futbalový klub, pán Suchy a pán Mník, ktorí sú štatutári, boli na rokovaní u mňa, ja som vám informovala na komisii športovej o tejto situácii s tým, že keď oni chcú hrať teda deckami súťažne, tak musia mať vzťah k nejakému ihrisku. To znamená, že dali si ku nám žiadosť. Ja som bola v komisii aj s kolegyňou, s ekonomkou, aj s Centrom voľného času, s riaditeľkou, kde sme členov informovali. Vznikli nejaké otázky na predstaviteľov tejto SROčky. Dostali sme odpoveď s tým, že predstava je taká, že už sa ukončí činnosť, čo sa týka financovania detí zo strany Centra voľného času. Majú mať nastavený nejaký ten systém, oni vnútorní, ako si budú vyberať tie poplatky, to je ich problém, no a na zastupiteľstve, medzi tým budeme komunikovať s nimi, máme pripravený návrh zmluvy o výpožiče, keďže sa jedná o deti a neprofesionálnych športovcov, aby teda spripomienkovala druhá strana a predložili by sme vám to na zasadnutie v decembri na zastupiteľstvo s tým, že predstava mesta je tá, že mesto vytvára podmienky, vytvoríme teda podmienky tým, že poskytneme ten štadión bezdoplatne, ale samozrejme energie, kosenie, malovanie, ale teda vyznačovanie čiar, pranie dresov, tak to samozrejme to sú ich povinnosti. No takže taký by bol do budúcna postup. A ten rozdiel s tým 15. júlom? Dňom podpisu, tam sa to ako bude financovať? Jednoducho to bola zmluva medzi CVČ a futbalovým klubom. To nebola zmluva s mestom. Že ak od toho 15. júla, čo sa už trénuje, do toho podpisu zmluvy, tam ten spôsob financovania, ten sa bude ako riešiť? To bude potom náklad Centra voľného času, alebo sa to bude nejako vymáhať od FK Žarnovice, alebo akým spôsobom sa toto uzavrie? Neviem, zatiaľ je to akože zaplatené a ako budeme ďalej pokračovať, akože poradím sa v rámci akože tej zmluvy, aj aby to bolo v podstate akože všetko v poriadku, tak ako to má byť a neviem. Neviem, ako sa totiž to skontaktujeme, pretože pán Suchy a pán Mních akože nereagujú ani na telefóny, ani na mailové správy, ani proste akože... Tak to veľmi ťažko, pretože sa máme poslanci, ja vám dávam, poslancom mám predložiť zmluvu o výpožičke o využívaní štadióna na futbal, tak keď takáto komunikácia je od začiatku, tak neviem, ako sa rozhodnete ďalej. Ja poviem len toľko k tomu, že rok trvalo, čo sme nastavovali systém s rodičmi. Keby sme neboli ten systém nejako nastavili, tak dneska nemáme to možno jedno dieťa, ktoré hrá futbal, ktoré ho to baví. Nechceli sme to urobiť, tak sme urobili všetko preto. Nebudem teraz hovoriť o číslach, budem na konci roka ďakovať firmám, ktoré sa pričinili aj o to, že dali 2%. To boli ďalšie peniaze, alebo to je najväčšia skupina detí, bolo ich tam zhruba 80.
ale tiež to nemôže fungovať tak, že príde nejaký subjekt, ktorý si povie podmienky a jednoducho žiaden aspekt, musia byť plusy aj minusy, ktoré, kde musí byť spolupráca. My teraz v spolupráci s správou majetku, kde prišla žiadosť, pani vedúca pošle návrh zmluvy, uvidíme, aká bude reakcia naspäť, podľa toho sa zaradíme do ďalšieho obdobia. Z mojej strany toľko. Ďalšie otázky na pani riaditeľku, čo sa týka správy. Ak nie sú otázky, tak ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach Centra voľného času ulica Pána Kráľa v Žarnovici za školské 2023-2024. Hlasujeme. 4 sa zdržali, ostatní sú za. Je nikto proti? Nie. Až? A prešli sme do bodu rôzne, nech sa páči kolegovia, máte do bodu rôzne niečo? Bode rôzne, Ižier Balko. Ja sa ospravedlňujem k tomu, prepáč Peťo, to je prepáč. Ja sa ospravedlňujem, trošku mi nahral Peťo s tými číslami, tam čo odznala pani riaditeľka na tej škôlke. Ja nepredpokladám, že doteraz sme fungovali tak, že sme ešte v kuse na tých 90-100%, alebo ako to povedal. Nemali sme, chcem sa vyjadriť, že dopyt pod miestach asi vždy prevyšoval ponuku, hej? Čiže každý rok máme my nedoriešené nejaké žiadosti. Väčšinou sú to deti, ktoré napríklad majú ešte 2 roky a zákon až od 2 rokov, hej, alebo sú to deti, ktoré majú trvalý pobyt inde a skúšajú teda, že či ich príjmeme. Čiže tieto väčšinou deti. Podľa mňa nejakých 98% vždy uspokojíme žiadosti. Dobre, ale stane sa. Kapacitne. Hej, kapacitne, kapacitne. Každý rok sme naplnení. Áno, sme naplnení každý rok. Opačne, hej. A potom, ak v príbehu roka sa nám ukáže, že nejaké dieťa sa presťahuje, tak potom hneď vlastne už čakateľov oslovujem. Viete, my tam máme, že teda predškolákov musíme všetkých a postupne štvoročných, trojročných a tak ako podľa veku to ide, tak. Ja by som doplnila ešte môjho pohľadu, keď vidím, keď sa siažujú niektorí rodičia, ale pýtajú sa, tak možno práve tá trieda štvoročných je už obsadená a nemôže dať pani riaditeľka do trojročných, alebo tále, že aj od toho rozumiem, veku. Rozumiem, hej, jasné. Ďakujem. Ďakujem. Ja som tú otázku ešte osmeroval z toho titulu, či sú dostatočne personálne obsadení ako v pedagogickom ponímaní alebo v obslužnom personále alebo viem, kuchárky, upratovačky, celý ten ansábel, lebo to je denne takáto obsadenosť je dosť náročná. Je. Vypadne niekto pre penku, pre nejakú dovolenku, pre nejakú vec za zastupovanie a s deťmi je to dosť náročné. Takže toto som sa ja len spýtoval, ja som nechcel haniť. A že som sa trafil, že 170 a 168, tak to som si zapamätal z minulej správy, že bolo 168 detí ako maximálne a preto som sa tak s hrôzou opýtal, či môžeme aj viacej. Pokiaľ sa nič nestane, všetko v poriadku. Ale ja idem, už ja to som len tak povedal. Dobre, ale teraz chcem k inému. V bode rôznom k inému dostal som nejaký šialený list, ku ktorému sa nechcem vyjadrovať, predpokladám, že ho dostali ostatní poslanci. Podobnom duchu a podobnom znení neprišiel Slovenskou poštou alebo hodiní do mojej stránky. Odkazujem autorovi tohto listu, ak pozerá televízor, alebo odkazujem autorke tohto listu, ak pozerá televízor, alebo odkazujem autorom tohto listu, ak pozeráte televízor. Príďte medzi nás a môžeme o týchto problémoch diskutovať. A ja som ten list ako anonymný uschoval a nebudem sa k nemu ďalej vyjadrovať. Predpokladám, že dostali aj iní poslanci. Nie. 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 Ja za seba nie. Dobre, ja vám ho naskenujem a pošlem vám ho, respektíve mám ho tu aj s mojimi poznámkami, ktoré som si spravil. Čítal som ho viackrát. Nedokázal som ho zaradiť. A preto som si povedal, že nebudem ten list, na ten list takto reagovať, ale pošlem teda každému poslancovi, čo som mal v schránke, ja vám to odfotím, alebo vám to aj teraz môžem dať, ak si moje poznámky nebudete všímať k tomu listu. V bode rôznom, ešte mám jednu vec, v bode rôznom, len tu pani Donovalová nie je, neviem, kto mi bude vedieť odpovedať. Otázky od obyvateľov, prečo chodník popri preglejke, ktorý sme spravili
v letných mesiacoch, je na úrovni komunikácie v jednej rovine. Prečo tam nie je obrubník, ktorý by bol aspoň 10 cm vyššie, alebo neviem to, ako mám zadefinovať, toto ľudí trápi? Či teda to je v súlade s projektovou dokumentáciou, alebo sme si my takú projektovú dokumentáciu kázali spraviť, alebo to niekto tak kázal upraviť? To by mohla pani Donovalová na budúce povedať. A bola ešte veľká otázka, že koľko to stálo peňazí. Ja som si nestihol pozrieť faktúru za vykonané práce, priznám sa, ale dvaja obyvateľia mi to povedali, že to považujú za vysokú sumu. Tak ja neviem, či to je v súlade s rozpočtom a či je to dodržané. Vieme, určite sme si ten hodin vymysleli bez dobrovoľníka sami. Je to projekt, kde sa vyjadruje aj dopravný inžinier, aj ostatné dotknuté regionálna správa ciest. Odpovieme určite písomne. Čo sa týka chodníka, bol nejaký výkaz výmer, súťažilo sa, vysúťažilo sa, jednoducho vyhrala firma Šopa, je to verejné, zmluva je, nepamätám si presne, zverejnená je zmluva 40, neviem koľko tisíc, tam bola tá čiastka, takže toľko. Viacej dotazov bolo na ten problém, že v úrovni cesty, a keď som si to vlastne všimol, tak aj do Illichmana sme vybudovali, alebo do Tubexu sme budovali chodník s obrubníkom nad úrovňou cesty, neviem. Ono to je na polemiku, vyjadrieme sa určite písomne pani z výstavby, alebo na príklad. Bude rôzno všetko, ja už mám interpelácie. Ďalšie otázky budú rôzneho. Keď nie, tak ja by som vás informovala, ja tiež atakujú niekedy kolegov, teda občania s tým, že jedná sa o protihlukovú bariéru od 2006. roku, takže aj pre verejnosť, aby som nemusela každému zle odpovedať, a pre kolegov poslancov a pre ostatných tu, ktorí sú prítomní, absolvovala som pracovné stretnutie za účasti prednostu trestného úradu Žarnovici so štátnym tajomníkom ministerstva dopravy Slovenskej republiky inžinierom Igorom Chomom vo veci podpory prehodnotenia rozhodnutia, ktoré určilo termín realizácie protihlukových opatrení na Žarnovickom obchvate v termíne do 31.12.2031. Na stretnutí sme sa dohodli, že od strany samosprávy doručíme oficiálnu žiadosť s popisom celej histórie od tohto roku 2006, kedy vlastne bol doprevádzky daná, bol obchvat daný, a o tohto problému, aké boli počas tých rokov. List bol štátnemu tajomníkovi doručený, následne 16.10. som odložala odpoveď, z ktorého citujem. Na základe rozhodnutia útvaru vedúceho hygienika rezortu ministerstva dopravy zo dňa 11.1.2021 a na základe výsledkov hlukovej štúdie a štúdie radiotovanosti NDS investičný odobranská by sa zaradil radiáciu prehľukovej steny v meste Žarnovici vypravované stavby s predpokladaním termínom výstavby september 2029 až marec 2031. V prípade, že v procese zabezpečovania územného rozhodnutia, stavebného povolenia, respektíve v procese verejného obstarávania, pretože dokumentácie, ako aj verejného obstarávania na zhotoviteľa stavby nebudú vznesené námietky a zároveň nebude potrebné posudzovanie navrhovanej činnosti v procese EIA, za predpokladu zabezpečenia finančného krytia stavby je možné v zmysle harmonogramov investičnej prípravy uvažovať nad zahájením výstavby PHS Žarnovica roku 2029. Tak ako bolo v predošlom odstavci dané. Na základe tejto odpovede som opäť zareagovala a ako som od štátneho tajomníka, tak som informovala v predošlej žiadosti, že december 2020 sme obdržali z ministerstva dopravy z útvaru vedúceho hygienika rezortu oznámenie, že sa problematikou hluku zaoberajú od roku 2019, tej na žiadosti tiež našej samosprávy, tak sa mi naskytá otázka, čo kompetentní bývali od roku 2019 a nadväznosti aj na rozhodnutie z januára 2021. A tiež nám o vyššie spomenutom oznámení bola daná informácia, že NTSK a AS pristúpila zahájenú investičnej prípravy projektu už v februári 2022, že v akom je stave k dnešnému dňu pripravovaná stavba a čo vlastne sa o týchto termínov, čo som spomenula, udialo. Dnešnému dňu som odpoveď ešte nedostala. Ďalej by som chcela informovať, že je aktuálne vyhlásené výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľa základnej školy na ulici Pána Kráľa 838 v Žarnovici. Skončilo funkčné obdobie, pani riaditeľke. Informácie sú zverejnené na našom webovom síle s odkazom na stránku Regionálneho úradu školskej správy a termín je do 8.11.24. Ďalšie voľné pracovné miesto je na pozícii odborného referenta oddelenia výstavby, investícia životného prostredia, pracovné zaradenie je predstavený výkon štátnej správy na úseku územného rozhodovania a staveného poriadku, skrátke čiže stavbára alebo investičiara. Ďalšie voľné pracovné miesto je na pozícii odborného referenta oddelenia správy majetku mesta, takisto bližšie informácie na pozíciu túto, ktorú som povedala predtým, na pozíciu stavbára, na pozíciu referenta, sú zverejnené na webovom sídle mesta.
a ten je podaný žiadosti je tiež do 8.11.2024. Ďalšia informácia, ktorú by som vám chcela dať, bolo vlastne informácia je o konaní 13. ročníka športovo-charitatívneho podujatia, ktoré sa konalo teraz v piatok, sobotu. Bol to vlastne 4-hodinový maratón v stolnom tenise, ktoré uvedal športový klub v spolupráci s mestom Žarnovica, kde vlastne podujatie malo moju záštitu. Táto akcia bola spojená s finančnou podporou pre 11-ročnú Margitku Mikulášovú, ktorá má ťažké zdravotné problémy a obmedzenia. Vyzbieralo sa tento rok 1300 eur a tieto budú použiť na liečbu Margitky. Veľká vďaka všetkým, ktorí osobne podporili, či teda tou hrou a finančne podporujú toto podujatie. A ten maratón na to 4 hodín sa odohral, že sa jednoducho neprerušil ten čas. Ďalej by som chcela dať do povedomia, zbor veľčiarskej záležitosti mestského rady v Žarnovici pripravil pri príležitosti pamiatky zosnulých pietnú spomienku, ktorá sa bude konať 1. novembra o 10. o 13. o 16. posledníctvom rozhlasu v miestnom cintoríne. Takto si môžeme uctiť pamiatku našich zosnulých. Ďalej predstihu dávame do pozornosti aj cez televíziu Panoráma, že 6.12. budú konať vianočné trhy v našom meste a tento deň privítame v parku Andreja Sladkoviča aj Mikuláša, tak ako minulý rok sme tieto dve akcie spojili. Takže záujemcovi a predaj na vianočný trh sa môžu informovať na mestskom úrade v klientskom centre. No a posledná informácia, že v týchto dňoch prebieha dotazníkový prieskum, mapovanie potrieb mládeže mesta Žarnovica. Termín je do 17. novembra tohto roku. Je to určený dotazník od 11 rokov do 30 rokov. Výsledok dotazníka budú časti podkladom k novému vyvolanému akčnému plánu rozvoja s deťmi s mládežou na roky 2025-2026. Takže dotazník doma záujem nájde aj elektronickej podobe na webovom sídle mesta a bližšie informácie podá vedúca odlenia správy majetku. To je z mojej strany všetko do rôzneho. Možno ešte otázku? Mi sa páči. V tej komunikácii s pánom Chomom z NDSky, nejaké iné ešte riešenie sa nehodalo, okrem tej dotlukovej bariéry, nejaké iné rýchlosti na tom úseku, ktorý... To sa pýtam, A to som informovala na zastupiteľstve minulý rok, že to bola alternatíva B, ktorá vlastne bola štyri štúdie, zníženie rýchlosti od určitého kilometra. To som iniciovala v 2023. A som na zastupiteľstve informovala, že nám aj prišla nám odpoveď, môžem ti ju poslať do mailu, ale ja som, to bolo určite na zastupiteľstve, to aj zápisnici, kde nedovolili policajti zníženie rýchlosti, neodporúčili teda. S tým, že sa už teda pripravuje tento projekt. Do rôzneho ešte otázky. Keď nie, tak ukončujem bod rôzne a otváram bod 12, interpelácia poslancov. Nech sa páči. Inžinier Kmeď. Mám jednu interpeláciu smerovanú na pani primátorku. Vzťahuje sa táto interpelácia ku kúpe obchodnej budovy súpisne číslo 52 v Lukavici, ktorá sa schválila. A v rámci tejto interpelácie som pripravil také 4 podotázky, ktoré sa vzťahujú k tejto budove, aké je, aké bolo jej využitie, alebo aké sú jej náklady, aké máme ekonomické príjmy z toho a čím teda máme nejaký zámer investičný, obchodný. A keby som mohol poprosiť, že by potom odpovede dostali... Otázky písomne, pošlem aj kolegom poslancom. Nech sa páči, tu sú otázky písomne predložené, aby sa odpovedalo potom všetkým poslancom. Ďakujem pekne. Ďalšie interpelácie kolegov poslancov. Keď nie, končujem bod 12, interpelácia poslancov a prišli sme k 13. bodu, kde je záver. Ďakujem vám všetkým za účasť a ukončujem riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.